Vitajte pri druhom dieli zo zákulisia 5G sieti. Dneska nás autoinžinier Tomáš vezme do terénu a predstaví nám 5G vysielače. Ahoj Tomáš, čo znamená prosím ťa autoinžinier? Tráviš viacej času v prírode alebo za počítačom? Autoinžinier je technická pozícia, trávim asi 40/60, počítač versus ten terén. Ktorý vysielač vo vašej sieti je ten najnedostupnejší? Najnedostupnejší vysielač je asi na Košovskej holi a je to tým, že v zime tam napadne meter snehu. Veľakrát sa stane, že celý stožiar sa obalí ľadom, musíme si vysekať rebrík, ak chceme vyliezť hore ku technológii. Koľko váži tvoj batoh, keď ideš na takýto výjazd? Môj batoh má odhadom nejakých 30 až 40 kg. Takže si veľmi športovo zdatný, predpokladám, a na nejakých atletických súťažiach by ste právom vešali zlaté medaily na krk. Niekde na konci by som sa udržal. A ktorý vysielač má zase že najkrajší výhľad? Najkrajšie výhľady máme z komínov. A je to tým, že máme potom celú tú panorámu na mesto. Prípadne máme skvelé výhľady v horách, v Tatrách, pri Štrbskom plese, kde vidíme z jednej strany Tatry a z druhej strany Poprad. Tie výstupy nie sú vždy tie najbezpečnejšie, takže chodíš sám alebo chodíš vždy s niekým? Vždy chodíme minimálne dvaja, je to z dôvodu bezpečnosti. A akým spôsobom to hore na ten stožiar vyniesieš? Buď to ťaháme pod sebou, že to zavesíme na seba, alebo sa použije lanová technika, spustí sa lano a vyťahne sa to lanou. Používaš nejakú aplikáciu na trekovanie svojich trás? Vieš čo, áno, mapy si trekujeme, ale nie kvôli športu, ale kvôli práci, aby sme to vedeli odovzdať ďalším kolegom, aby sa vedeli dostať na ten vysielač a trafili tou správnou cestou. Správnou cestou, a preto ma napadá, že stratili sa niekedy? No, stalo sa nám, že nás hľadali záchranári, horská služba, hlavne v noci a v mle. Ale teraz tými aplikáciami a vďaka tej sieti si už vieš kdekoľvek pozrieť na tom GPS-ku, že kde si, a vie to pomôcť aj tebe. No vďaka tomu, že sme tú sieť zahustili, ako výrazne zahustili, a máme GPS-ku, tak jednoznačne pozriem do telefónu, viem, kde som. Prišli sme sa na tú technológiu pozrieť zbližšie a vedel by si mi na úvod povedať, aký je rozdiel medzi stožiarom a vysielačom? Stožiar je vlastne tá konštrukcia, ktorá nesie tú technológiu. Za vysielač považujeme tú technologickú časť, ktorá vysiela ten signál, aby naši zákazníci vedeli telefonovať. Akým spôsobom sa samotný signál dostane do vysielača? Každý vysielač pripájame na ústredňu a ten signál privádzame buď optikou alebo vzduchom, rádiom. Optikou to pripájame väčšinou na nejaký uzlový bod, v ktorom sa zbehne viacej tých našich drobných vysielačov, a ďalej to pokračuje nejakou hrubou veľkou optikou priamo do ústrední. A rádiovo zasa skačeme väčšinou zo stožiara na stožiar, na ďalší stožiar. Môže to byť kľudne aj ten uzlový stožiar, ktorý je znova privedený optikou do ústredne. Mojou poslednou otázkou bude, že na čo slúži táto škatula, na ktorej práve stojíme? Tá škatula pod nami je technologický kontajner a slúži to ako také zázemie pre ten celý vysielač, pre tú našu BTS-ku. Je tam napájací zdroj, sú tam batérie, rôzne vnútorné časti toho vysielača. V zime slúži aj pre technika na ohriatie. Tak ja sa s vami lúčim a v ďalšom dieli si môžete pozrieť niečo o histórii mobilných sietí. Ďakujem, Tomáš. Za lámčko.